Správy televízie Severka. Na vodné dielo prišlo v nedeľu mnoho modelárov z celého Slovenska aj susedných krajín. Šiestý ročník populárneho podujatia s témou Bitky o Atlantik, ktoré je súčasťou Žilinského kultúrneho leta, prilákal mnoho ľudí. Tento boj bol v druhej svetovej vojne súčasťou Bitky o Atlantik. Bojová loď Bismarck bola pýchou nemeckej Kriegsmarine. Vo vojenskom konflikte pri Dánskom prielive bola poškodená a tak sa stala ľahkou korisťou pre britské kráľovské letectvo. Diváci mohli vidieť konvoje lodí, rýchle ponorky i modely lietadiel, ktoré predviedli náročný boj vo vzduchu. Ich moc nepoznáte. Ďalšou súčasťou programu bola bitka o mesto Bastogne, ktoré sa odohralo na brehu Žilinskej priehrady s modelmi tankov v mierke 1:6. Bitka pri tomto belgickom meste bola významnou výhrou Američanov nad Nemcami v bitke v Ardenách. Druhý ročník tohto boja pripravil Žilinský tankový klub. Za pomoci šikovných rúk modelárov, pyrotechnických efektov a hodnoverných modelov tankov, diel a budov uvideli prizerajúci efektnú show. Sprievodným programom podujatia boli hry a súťaže pre deti a niektorí dospelí sa zapojili napríklad do súťaže v jedení klobás. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo Severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.